9, to to jest... Dobra, tak idziemy. Ty się tam dostał, rozpoznać się tam. Ale pojedziemy, za nim. To pociąg, że w roku 1400, czy kiedy, proste, bo tu, jak na wychodzie jest to epicentrum, tutaj tam, hore Usus, tu naproti, tam je... Nigdy som také niečo nezažila, začalo všetko padať, skrine, omietky, všetko nám porozbijalo. Budila som syna, lebo spal, bežali sme vonku a čakali sme, čo bude ďalej. Hneď sme to napadlo, však to je zemetrasenie. Manžel zo spalní vyskočil, no hneď vonku, no a už vonku, už počujeme vzliky, už každý vychádzal vonku na cestu a do jednej hodiny sme tak nočné košeli. Prežívali. Mali sme ešte dovnútra ísť, že čo nastane. Ja som sedela a odrazu to začalo, to je nevysvetelné, jaké to bolo, jak to všetko sa triaslo, na vás tie skrine padali, to sklo rinčalo. Ja kričím mužo i Cyril meno, Cyril, tá zeši, ja nemám ani švetlo, bosa som vybehla, som tam bosa vonka, tak jak som prežívala. A videla mi, že už ani uchyši, nic je stanúť, po všetko zasypané.